Dobre, takže čauko, zdravím ťa, vítam ťa pri ďalšom videu. Dneska tu máme video, ktoré ti niečo aj dá do života. Bude to pár krokov, ktoré ti pomôžu zlepšiť bench press. A čo všetko spraviť preto, aby si mal väčší bench, aby si zdvíhal väčšie váhy, aby ti predišiel zraneniu, aby sa ti podarilo zväčšiť tvoju maximálku. Takže toto video bude plné informácií, plné užitočných informácií, takže určite sa ti to oplatí dopozerať do konca. Ahojte, čaute a ja vám dneska poviem, čo robiť, aby ste mali o troška väčšieho pipíka. Tešte sa. Dobre, takže prvá vec na zlepšenie benchu. Rozcvičíme si rotátory ramien, zahrieme troška ramena, preto aby si nezašiel do gymu a si nezačal nakladať náčinku a vlastne aby si predišiel zranenie, takže treba sa dobre rozcvičiť. Veľa ľudí to nerobí, trvá to nejaký čas, ale nevadí. My ten čas tomu venujeme a budeme mať lepší bench press. Takže prvý cvik, ideš takto, 10 opakovaní. Tu ti stačia opäť minimálne váhy, buď 2,5 kg kotuče, alebo 5 kg. 5 kg možno aj pre niekoho veľa, takže ľudia začni super ľahko váhou. Nejde tu o to niečo zdvíhať, ale ide o to zahrať tie rotátory. Takto 10 opakovaní. Dobre, teď ideme takto pri telo, ľahte pri tele. Nehybeš takto celou rukou, takto, ale snažíš sa na tú ruku takto a vytačať to iba týmto ramenom. Úplne minimálny pohyb, 10 opakovaní. Ty, koľko šlapie mi to vrtie. Dobre, samozrejme, takýchto cvikov môžeš použiť viacej. Môžeš to robiť na lavičke vlastne. Môžeš to robiť na lavičke v sede, je to už na tebe, čo si vybereš. Je strašne veľa verzií a treba sa povenovať tomu zahriaču. Dobre. Prvá vec, rozcvičenie ramien. Ďalšia vec, ďalší krok. Treba si rozcvičiť svaly, ktoré ti pomáhajú pri lepšom bench presse, takže treba zahriať chrbát, pretože keď napumpuješ chrbát, máš troška rozohriatý, dokáže sa na lavičku lepšie usadiť. Čiže ho máš napumpovaný, keď máš teda väčší chrbát a pracuješ aj na tom chrbtovom svalstve, tak ti to pomáha pri výtlaku na bench press, pretože tunak sa doplnkové cviky na bench sú aj tie svaly, ktoré sú oproti hrudníku, takže z druhej strany je to chrbát a horné svalstvo trapezov. Takže prvý cvik, dáme si stiahovanie kladky, 3 série po 10 s úplne ľahkou váhou, len aby si napumpoval troška ten chrbatík a ten horný trapez. A úplne minimálna 10 opakovaní, takýto bar a pre tréningov. Netreba sa na to vystrať, netreba to nechávať, pretože ti to určite pomôže a zlepší to samotný bench. Nebudeš mať krče, nebudeš stuhnutý a budeš brutálny, presne tak, jak som ja. Teraz si precvičme ešte zadné ramena, tie samozrejme dvakrát krtu. Tam máš strašne veľa cvikov, ja som si dal dneska tento. Stahovanie lana k brade, tiež 3 serky po 10 opakovaní s úplne ľahkou váhou na prečítenie. Dobre, ďalší tretí krok, ako si zlepšiť bench press, je v uložení na lavičku, pretože veľa ľudí si tam nevie láhnuť, tak teraz si ukážem, jak sa tam dá uložiť. Teraz si láhnem tak, ako som si zo začiatku líhal, pokiaľ mi Juro nevysvetlil, ako si správne mám láhnuť. Láhol som si takto, jak do postele. A to bolo celé. Základne lopatky k sebe. Lopatky k sebe. Lopatky k sebe. Namostovať to, tak jak ťa to pustí. Tu tak vidíš ten mostík. A bench press není proste len o tlaku prs a rúk, ale aj o nôh. Aj o tlaku nôh. Bench vychádza vždycky z nôh. Tomu sa hovorí leg drive. Takže takto sa dáš do mostíku. Si napnutý, lopatky k sebe. Musíš cítiť, ako ti zaberá riť. Neležíš na tej lavičke len tak. A samozrejme máš napnuté stehna. Dobre, takže ďalšia vec, teraz si ukážeme a povieme si niečo k úchopu, hej? Pretože v niektorých federáciách je úchop presne nastavený, musíš to robiť podľa daných pravidel. V niektorých federáciách je úchop neobmedzený, takže si môžeš nastaviť cirku, ako chceš. A niektorí ľudia nesúťažia, takže keď sú v opitku,
tak pre nich je najlepšie, aby si učili taký úchop, aký vyhovuje im. Ako vidíš, Jackie má troška širší úchop, hej? No a my tu nemáme presne benčovaciu tyčku, ale vo väčšine federácie je ten úchop povolený mať napríklad, že iba potiaľto, hej? Takýto troška uši, my si dávame troška širší a ja si dávam ešte troška viac širší, pretože pri tom širšom úchope sa mi lepšie tlačí tricepsom. Keď si dáš, čím si dáš uši úchop, tak tým viacej v tej hodnej fázi dotlačaš ramenami, ale keď máš širší úchop, tak v tej hodnej fázi dotlačaš tricepsom a tým, že ja mám širší, tým, že ja mám silnejší triceps ako ramena, tak preto si dávam širší úchop, tak mi to lepšie sedí. Dobre, teraz si rozoberieme takú ďalšiu vec, zaborenie, to znamená uloženie činky na hrudník. Veľa ľudí si myslí, že to zaborenie je to, že si ukladáš činku na bok, ale to je úplná blbosť. Správne zaborenie je to, že činku si položíš hneď pod hrudník. Takže neukladáš si ju na brucho, ale ukladáš si ju do tejto fázy. Vždycky pred benchom, tak ako pred každým takýmto cyklom sa nadýchneš do bránice. To znamená, že nádych, vtedy sa ti vypučí trocha brucho, pretože v ňom máš ten tlak, vzduch a činku si položíš priamo medzi to, medzi brucho a medzi hrudník. Sem presne. Určite to není niekde sem, alebo niekde sem, na solár, ale je to presne sem. Takže všetko musí mať svoje pravidlá, samozrejme aj zaborenie. A ešte taká jedna vec. To zaborenie robí veľa skvelých benčarov, aj Medok za takto držia svetové rekordy, ale každá vec musí mať nejaké svoje pravidlá. A jak len si zaboríš tú činku, keď rozhodca ti dá povel pres, tak ty nemôžeš spraviť toto, že si ju ešte raz zaboríš a vytlačíš. Ne. Ty si tam položíš činku, ostaneš v tejto fázi a jak rozhodca povie pres, tak ide hore. Nemôžeš si zaboriť činku smerom dole, pokiaľ ti už rozhodca povie pres. Vtedy je to neplatný pokus, takže všetko má svoje pravidlá a vôbec to nie je len tak, že by si hádzal činku na nejaké rebra alebo na brucho a že by ti to niečo pridávalo. Každú techniku sa treba poriadne naučiť a vedieť ju využiť. Pokiaľ ti tá technika nerobí dobre, tak sa do toho nepúšťaj. Keď si chceš niečo natrénovať, niečo zlepšiť, keď chceš zmeniť ucho a tak, tak všetko to je dlhodobý proces. To znamená, že za rok to nespravíš. Možno sa ti to podarí za 2 roky, ale bude to pre teba prínosnejšie na ďalších 10 rokov, lebo nebudeš dojebaný, jak keď robíš niečo, čo ti nevyhovuje. Pred 2 týždňami sme šli na bench press 230 kg, potom sme mali nejaký deload a tak. Dneska bola 210 ľahká, vyskúšali sme 240 kg, odkedy sa mi otrhol alebo natrhol ten pravý biceps, odkedy som tu 240 nedržal. Naposledy som ju zatlačil niekedy v oktobri. A jednoducho, pokiaľ chceš zvíjať takéto brutálne ťažké váhy, musíš si to nachytať, obchytať, aby si vedel, čo to je, 4 tony na bench press. A jednoducho telo si na to musí zvyknúť aj centrálny systém. Dneska to nešlo, nevadí, dáme proste dva ľahšie oddychové tréningy, 2-3, nejaký deload, niečo zase podvíhame a za mesiac je to tam, proste není na to. Yes, baby! Dobre, takže povedali sme si, čo to k tomu, ako zlepšiť bench press, ukázali sme si nejaké vychytávky, nejaké kroky pre lepší bench press a teraz to už len tak troška prepumpujeme, dáme si nejaké doplnkové cviky, nejaké cviky na tvarovanie hrudníka a myslím, že tam je dosť informácií, ktoré ti pomôžu sa posunúť niekam vo svojej maximálke alebo v tréningu, takže toto video je také, že myslím si, že aj celkom zaujímavé a že dosť ľudí to ocení. Dobre, poďme to dokončiť. Ja som sa chcel iba opýtať, že nemám niečo v oku. Ne? Dobre, díky. Ha, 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 ha.
máme za sebou tréning Rudníka. Dneska sme vám ukázali nejaké vychytávky, ako zlepšiť bench press. Dali sme si nejaké doplnkové cviky. Dúfam, že toto video niečo dalo. Tešte sa na ďalšie videjka, pretože to budú prepálené zvery. Zver 1% a klamal som ohľadom toho pipika, som vám neporadil nič, pretože keď ho máš malý, tak ti malý aj ostane. Choose baby.